Všetkých zdravím z Ružomberku. Nachádzame sa na ploche, kde máme vystavené naše nakladače a chcem vám teraz ukázať niečo zaujímavé. No a teraz súboj. Máme tu dva stroja, Manitou a GCB. Krátko o tomto Manitiaku. To je Manitou MP932, to znamená 9 metrov výsuv a 3200 zdvih. Toto je stroj GCB 531-70, ktorý v podstate obsahuje 7 metrovým rámenom a 300 má zdvih. V tomto nakladači Manitou máme motor Deutz-Fahr, 101 koň tu je a v podstate toto je klasická prevodovka. A takže tu máme motor GCB T4, toto je už Euro 5, to má aj AdBlue a toto nemá AdBlue, takže toto je taká výhoda. Rok 2014, rok 2020. Popri tom Jecebák má nabehaných 4750 motohodín, kdežto Manitou má nabehaných 3100. Takto vyzerajú, veľmi zachovalé stroje, určite ešte toho vydržia veľa, odrobia a ja si myslím, že náš zákazník určite bude spokojný aj s jedným, aj s druhým Manitou, buď už GCB s jedným aj s druhým nakladačom. Takže pozývame vás, my sme popri ceste smer do Novali, Ružomberok.